Vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, kapitán doktor Andrej Danko, týmto sa vám chcem ako radikálnemu zástancovi islamu a ortodoxnému obhajcovi sionizmu v jednej osobe ospravedlniť za to, že som vás urazil tým, že som v tomto pléne povedal o islame a o Izraeli čistú pravdu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že sa môžem ospravedlniť, pretože v akomkoľvek islamskom štáte by mi za toto zrejme odtiaľi hlavu. Čo ma ale prekvapuje je, že sa vy ako predseda Slovenskej národnej strany cítite byť urazení, keď niekto kritizuje islám. Vy sa cítite urazení pri kritike islámu. Toho islámu, ktorý je v súčasnom období v podstate silou, ktorá pôsobí na celú našu európsku civilizáciu absolútne deštruktívnym spôsobom. Toho islámu, ktorý má denne naprieč celým európskym kontinentom na svedomí desiatky obetí. Toho islámu, ktorý nerešpektuje demokraciu, vyspieva sa z ľudských práv a učí nás, že sa máme k ženám správať ako k dobytku určenému na porážku. Toho istého islámu, ktorý povoľuje pedofíliu, ktorý povoľuje zoofíliu, dokonca aj nekrofíliu. Toho islámu, ktorý nie je ničím iným, než obyčajným dielom diabla. A keď si pán kapitán myslí, že takýmito pokutami a sankciami donúti poslancov ľudovej strany naše Slovensko k tomu, aby sme ľudovo povedané stiahli chvost a zavreli ústa, aby sme prestali bojovať za svoj národ a za európske, kresťanské a národné hodnoty, tak je pán kapitán na veľké omyle. My, na rozdiel od vás, totiž pán kapitán, na rozdiel od vás ako predsedu Slovenskej národnej strany, sa nikdy nevzdáme svojich národných a kresťanských hodnôt. My nikdy nevzdáme svoj boj za náš národ a nikdy nedovolíme, aby bola naša krásna vlast, naše krásne Slovensko, ktoré vy tak nenávidíte, v rukách ľudí, ktorí nás chcú zotročiť alebo povraždiť. Dnes sme totižto v Európe pod takým tlakom islamizácie, že už dokonca jeden z najslavnejších španielských futbalových klubov musel odstrániť do svojho loga kresťanský kríž, pretože by to mohlo uraziť moslimskú komunitu. Hovoríme o tom istom Španielsku, ktoré bolo skoro 700 rokov pod nadvládou krvilačných moslimských Maurov. O tom istom Španielsku, v ktorom pri stáročiami trvajúcej rekonkviste zomreli 100 000 európskych kresťanských mužov preto, aby tento kus európskej kresťanskej zeme dostali z rúk týchto krvilačných neľudských zvierat. Ja som si istý, že ani radoví členovia Slovenskej národnej strany, pán kapitán, nemajú záujem na tom, aby sme na Slovensku ustupovali islamizácii alebo stavbe mešít. Ja vám totiž pripomeniem, že to bol práve váš výrok, pán kapitán, kedy ste tvrdili, že islamizácia štátu začína stánkami s kebabom. Ja viem, že dnes má už tento výrok asi rovnakú hodnotu, ako keď ste tvrdili, že nikdy v živote nebudete vo vláde s Bugárom. No som rád, že takýmito svojimi konaniami otvárate ľuďom oči. Že ukazujete svoju právnu tvár občanom Slovenska a hlavne svojim voličom, ktorým dávate návod, že v ďalších voľbách by sa mali rozhodnúť lepšie. Pretože opakujem, ľudová strana naše Slovensko, na rozdiel od tzv. Slovenskej národnej strany, nikdy nezanevrie na hodnoty národné a hodnoty kresťanské. My nikdy nevzdáme svoj boj za náš národ, za našu vlast, za našu krásnu európsku kultúru a morálku. A v súčasnosti sme či už v tomto pléne, alebo aj v celej Slovenskej republike jedinou stranou, ktorá ešte môže Slovensko zachrániť. Ďakujem.